republiková rada, oblastné výbory a základné organizácie. Taká je organizačná štruktúra Slovenského zväzu chovateľov. Oblastný výbor v Žiari nad Hronom pred približne 10 ročím združoval základné organizácie Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Horná Trnávka, Lovčica, Trubín a jeho predsedom bol Jozef Lihoťan zo Žarnovice. V roku 2011 sa rozhodli organizovať burzy zvierat v Central Parku na Potočnej ulici v Žarnovici. Prvá burza bola prevedená 8. mája 2011 a počas roka sa uskutočnili ďalšie 4 takéto akcie. Pozývame vás na predposlednú z nich, ktorá sa konala 11. septembra 2011. Organizovaní prvej burzy museli organizátori nahovárať chovateľov, aby prišli, hoci by aj nepredávali, len aby tam niekto vôbec bol. Na ďalšie už prišli aj bez prehovárania. Vzrastala rozmanitosť i počet zvierat, nepredávali sa len typické chovateľské druhy ako hydina, holuby, králiky, ale aj rôzne exotické vtáctvo či psíky. Burz sa zúčastňovalo okolo 400 predávajúcich a kupujúcich. Predávali sa nielen zvieratá, ale aj chovateľské a záhradkárske potreby, krmivá, bola možnosť zajazdiť si na koňoch a poníkoch, nechýbalo občerstvenie.
Pre chovateľov z regiónu to bolo výhodné. Najbližšie burzy sa zvykli konať v Leviciach, v Nitre. V blízkom okolí sa nič podobné neorganizovalo. Keďže burzy mali úspech, v októbri sa v Žarnovici konala ešte dvojdňová miestna výstava chovateľských zvierat. V expozíciách hydiny, králikov a holubov vystavovalo 31 chovateľov, viac ako 160 zvierat. Chovatelia z oblastného výboru Žiar nad Hronom sa okrem toho zúčastnili celoštátnej súťaže mladých chovateľov v Michalovciach a výstave mláďat pri agrokomplexe v Nitre. Na konci sezóny nasledovala ešte pohronská výstava v Badíne a v novembri zájazd na celoštátnu výstavu v Nitre. Thank you.
dneska jsou žedé v polioke.